Chceš kolu, alebo si dáme pivko? Drahoš, dobrý večer. Ty čo robíš v mojom dome takýto holý? Možno to bude znieť čudne, ale prišiel som pozrieť Viki a oblial som sa kávou. Tak sa idem pozrieť, že či mi Viki už oprala tie gate. Počkaj. Nie, v pohode, hneď som späť, ja len... Hovorím ti, stoj! Do koho tu chceš ťahať za nos, čo? Čo sú toto za výhovorky? Oci? To čo robíš? Ja čo robím? Čo vy tu robíte? V mojom dome!